Mária Rázusová Martáková, všetkým, čo vojnu chcú. Sa spýtajte. Spýtajte sa materí, či túžia za vojnou, keď deti uspávajú. Či túžia zas blúdiť od dverí do dverí s batôžkom perín k tým, čo strechu dajú. Otcov sa spýtajte. Tých otcov z kúpej reči, čo s tajnou pýchou raz synov sledujú. Či sa im chce domov hrôz a nebezpečí rozbíjať svet, čo sami tak budujú. Detí sa spýtajte, ich očiek ako studne. Nuž, kto si trúfa ich zavaliť pohromou? Kto túži zbaviť ich matiek ruky vľúdnej, priniesť im hlad a strach, dať trosky za domov? Milencov, tážte sa. Oni sú soľ zeme a vlastná sila ich naplňa úžasom. Bojovať? Hoj, áno. Lenže za mier chceme, za dom a záhradku s oblohou velasov. Zvierat sa spýtajte. Smutných radov koní, čo v palbe zúrivej šli krotko po svoj diel. Vtákov sa pýtajte, spálených jabloní. Mostov sa pýtajte, kto z nich by vojnu chcel. Zeme sa pýtajte. Zbitého jej tela, rozritých chotárov, vypálených miest. Tej sa pýtajte, či by vojnu chcela, čo chce piť našu krv, naše telá jesť. A všetko zvolá mier. A všetci skríknú nie. Svet túži skvitnúť už radostnou obnovou. Kto požiar zapáli, nech v ohni zahynie. Mier musí vyhrať boj na slávu domovou.